Priatelia, my dvaja sa odvážujeme urobiť teraz jeden poslušný krok, že ideme na KPM konferenciu s Tomom Krok a chceme vás pozvať, aby ste aj vy prišli na túto konferenciu. A ja súhlasím. Ale ani ju nie je vidieť. Už som ho kúpila, vieš, ešte darček, ale ešte mu ju nedávam.